Čo je parádička je, že strategy tí vôbec neváhali a tak ako stále, keď dá Ujo týpek, Ujo námorník ten svoj post, hej, že proste niečo nakupujú, tak strategy aj nakúpi, konkrétne nakúpili 15 355 bitcoinov v celkovej hodnote, alebo teda v celkovej hodnote 1,4 miliardy dolárov, čo je, a mám taký pocit, že trošička vyššie číslo, než každý očakával. Celkovo si už sedia na súvahe 553 555 bitcoinov, čo je šialené číslo. Valuácia celkovo je 37,9 miliardy dolárov, s tým, že premena nákupka je stále hodne nízko, 68 459 dolárov. Tu nás sa trošičku začínam báť toho, že viem, že všetci proste žijeme v takej tej bubline, že námorníkovi sa nič nestane, MicroStrategy nikdy nezačne predávať, len aby sa tam, len tak, a hej, nechcem privolávať zlé správy alebo niečo také, ale len aby MicroStrategy nebolo to, čo bola Luna pre krypto svet alebo pre altcoiny, aby nebol MicroStrategy pre Bitcoin, hej, čiže môže sa tu spustiť, ak sa stane nejaký prúser a proste toto bude musieť byť dumpnuté. Už len to, že MicroStrategy by začalo dumpovať, hej, bude mať negatívny vplyv na Bitcoin. Ale hej, zase čo, môžeme byť všetci pripravení na nejaké tie nákupky, keďže Sailor tu ešte nemá aktualizovanú tú svoju cenu, hej, že koľko Bitcoinov vlastne majú, ale zatiaľ teda sú brutálne na tom, zarábajú fakt, že len za rok 2024 70,3%, čiže oni si sedia na veľmi, ale že veľmi peknej sume, kedy ani náhodou tam nemôžeme hľadať zatiaľ nejaké tie problémy. Skôr je to také špekulatívne do budúcna, akože hej, mňa to úplne vôbec neserie, netrápi práve teraz konkrétne, hej, že aj keby začali teraz dumpovať tie tokeny, proste u mňa Bitcoin aj tak asi ostane na tej istej súvahe, čo je celkovo skvelé a myslím si, že netreba panikáriť, hlavne teda keď je panika na markete, treba ísť do toho marketu práve s kľudnou hlavou a hlavne teda so stratégiou.